Bol dobrý deň vám prajem. Dobrý deň. Akože bol dobrý deň. Ja som poslíček UPŽ. Mám tu pre vás zásielku. A čo je to úpežet? Nečakáme žiadnu zásielku. Vy nič nečakáte, ale my ťa už čakáme. Čo je to úpežet? To je úrad posmrtného života. Tu mi toto podpíš. Čo to je? Čo to mám podpísať? To je povolávací rozkaz. Iba do vlastných rúk. Sem prosím, jeden podpis. Povolávací... Kam? Veď k nám, do neba. To musí byť omyl. Števko ešte nikam nejde. Veď je plný života. Vravíte Števko? Voláte sa Štefan? Áno, som Števo. Tak potom je to omyl. Zásielka je na meno Jozef. Ale veď Jožo je tamten. Vedľa pri stole. Ten pán Števkovi za chrbtom. Tak pardon, ty máš ešte čas. Bol pekný deň vám prajem. Štefan. To bolo ofús. Imro, počuj, ten Silon ma vážne udrží. Nejakomu nedôverujem. Neotrhnem sa? Nesranduj, veď to je Silon na slnce. Skús sa zavesiť. Neboj sa, zaves sa. Vidíš, len drží.